V tejto knihe sa dozviete všetko o tom, čo sa dialo v slovenskom podsvetí od roku 2014 do roku 2021. Ale ak chcete vidieť na vlastné oči, čo tam páchal mafiánsky kat Jozef Roháč, tak sa dobre pozerajte. V 90. rokoch sa zdalo, že sa organizovanému zločinu nikto nepostaví. Teraz už vieme, že spravodlivosť zvíťazila. Je to aj vďaka tým, ktorí nezabúdajú ani po rokoch stíhať brutálne mafiánske zločiny. Dnes budeme hovoriť o výnimočnom prípade. O výnimočnom prípade zabijaka mafie, s ktorým mali prácu polície, prokuratúry aj súdy troch krajín. Slovenska, Česka a Maďarska. Hovoríme o Jozefovi Roháčovi. Jozef Roháč zamestnal orgány činné v trestnom konaní troch krajín. Slovenska, Maďarska a Čiech. Už viac ako štvrťstoročie. Poprvýkrát na seba upozornil únosom námestníka ministra zdravotníctva ešte v roku 1985. Po odsúdení sa dvakrát pokúsil o útek. Na druhý z nich nahovoril aj niekoľkých spoluväzňov. Z výkonu trestu sa dostal na osobnú amnestiu prezidenta Václava Havla. V trestnej činnosti pokračoval. On je starší typ človeka, čiže není z týchto tých novších, moderných ľudí, ktorí sú už trošku, jak sa hovorí, aj inými filmami nakazení, alebo videli filmy a sú nimi nejak ovplyvňovaní. Je to človek, ktorý vyrastol iným spôsobom života, čiže aj iným spôsobom potom žije, iným spôsobom koná to, čo chce konať. To znamená, že on vnútri v duši práve je to, čo tam vidíte hľadá, že možno, že on by chcel byť takým buď básnikom alebo niečo, ale neuživí ho to, má na to, nemá zase na to, aby sa nejak zviditeľnil, ale z hodou okolností nejaká buď príhoda, náhoda ho dostala do inej situácie a vlastne tá ho dokázala živiť. Povestný zabijak slovenskej mafie, ale nie slovenskej, maďarskej, Jozef Roháč sa dočkal zväčšený hneď v dvoch knihách. Prvá kniha sa volá Jozef Roháč, štvrťstoročie na úteku, napísal ju redaktor televízie a pozorodný podtitul Jediný slovenský spisovateľ hľadaný Interpolom. No, nie som si úplne istý, či naozaj jediný slovenský spisovateľ, veď nedávno sa vlastne objavil ďalší spisovateľ, ktorý spolupracoval s podsvetím a bol to vyšetrovateľ policajný. Ale hlavne, táto kniha, ktorá pozorohodným spôsobom do detailov podrobne nielen opisuje, ale aj dokumentuje zločineckú kariéru Jozefa Roháča, sa stále drží v akomsi zvláštnom tóne, ktorý má naznačovať, že vlastne Jozef Roháč je prenasledovaná politická duša. Tak on bol zaujímavý tým, že pochádzal z takej úplne jednoduchej, obyčajnej rodiny, z robotníckej rodiny a nebol spokojný s komunistickým režimom. To je zaujímavé to, že s tým samozrejme nebolo spokojných veľa ľudí, lebo sám si uvedomoval, že chodí od rána do večera do práce, z práce ten život k ničomu nevedie, lebo vlastnil jeden byt, jedno auto, aj keď aj to je život, však veľa ľudí tak nežije. Ale on jednoducho chcel stále viac. On nechcel chodiť rok do práce a kúpiť si jednu kuchynskú linku, ktorá bola kdesi doslova nedostatkový tovar a dva roky sa na ňu čakalo. On chcel niečo viac. A potom samozrejme urobil, čo urobil. Uniesol Imricha Hatiara. Chcel s ním ujsť do Rakúska, bol pritom zadržaný. Nevyšlo mu to, zavreli ho, ale on bol človek, ktorý sa nikdy nezmieril s prehrou. Ešte nebol odsúdený, ešte len bol vo väzbe v justičnom paláci, už sa pokúsil o útek. Čo zase rarita, prvenstvo Jozefa Roháča. Nakoniec ho odsúdili a v Ilave sa opäť pokúsil o útek, tentoraz hromadný. Dopadlo to tak, že zlákal troch ďalších väzňov, podarilo sa im prepliť mreže, dostať sa na bočné nádvorie Ilavské väznice. Tam sa práve jedna budova
prerábala, to znamená, bola opustená, dostali sa až pod strechu, tam našli lano a spúšťali sa dole. Ako prvý sa spúšťal Jozef Roháč a bolo dohodnuté, že počká na ostatných, ale nepočkal. A namiesto dohody, že sa pustí vpravo, pustil sa vľavo do náručia, tam stojaceho strážneho v strážnej búdke. Nastala streľba, Roháčovi sa podarilo ako jedinému uniknúť, tí traja boli veľmi rýchlo dostihnutí. Roháč sa potuloval po Slovensku a skončil pár dní opäť v rukách polície. Zdalo sa, že vo väzení bude veľmi dlho, ale prišiel rok 1989 a Roháč sa stal hovorcom väzňov za bizárnych okolností v zbúri, prvej zbúri v Leopoldove. Ako dokladuje táto kniha, tej zbúri sa zúčastnili všetci väzni Leopoldovské väznice, alebo aspoň drvivá väčšina, a s nimi sa rozhodla diskutovať delegácia VPN. Tak došlo k zbrataniu medzi špičkami VPN, medzi ktorými patril aj napríklad básnik Lubomír Feldek, a Jozefom Roháčom. Jozef Roháč bol na základe toho na Vianoce 1989 pustený na priepustku domov, išiel do sídla VPN a tam získal ďalšie body, ďalšie sympatie. Nakoniec sa podarilo, že práve jeden z týchto exponentov VPN podstrčil žiadosť o milosť pre Jozefa Roháča Václavovi Havlovi, tento podpísal a Jozef Roháč bol na slobode. Osobne som sa s ním nikdy nestretol, len som počul niektoré rozhovory, či to už bolo u pana Lališa na tom Fiate, alebo to bolo v, u pana Čongrádyho, že bol spomínaný v tej dobe, keď toto meno som počul, pri týchto rozhovoroch mi ani nič nehovoril, vtedy nebol ešte mediálne spájane nejak moc ničím, lebo sa ešte nevedel, že on niečo spáchal. No ale potom, keď sa to prevalilo v médiách, tak ako som si povedal, ja sám osobne som si povedal, no, dobre, že som s tým človekom neprišiel do styku. Lebo, viete, títo výkonné zložky rôznych organizovaných skupín, to sú čistí psychopati a to neviete, kedy mu prepne. To neviete, kedy mu prepne. Toľko šťastia, čo mal tento človek v živote, to bolo niečo neskutočné. A to všetko, čo on zažil, tak to bolo naozaj niečo neuveriteľné. Prišla nová doba, prevrat, on bol prepustený. A jednoducho sa mu otvoril nový svet. Ten, po ktorom tu žil, pretože on chcel na protest proti komunistickému režimu ujsť do toho Rakúska. Jasne chcel tým dať najavo, že sa mu toto tu nepáči, čo to tu je. Tak tu žil po slobode. Sloboda prišla. Ale on zistil, že tá sloboda vôbec nie je slobodou. Pretože prišla doba, kedy on začal písať básničky, sedel zavretý medzi štyroma bielými stenami, písal jednu básničku za druhou a za to dostával nejaké smiešné honoráre, ktoré opäť vedli len k tomu, že od výplaty k výplate pomaličky zliepať na nový koberec, na prerábku kúpeľne, že to zase nebol ten život, aký on si predstavoval o veľkých peniazoch. Koľkokrát prešiel som popri tých krvavých škvrnách, tak často zmiešaný s mojou. Koľkokrát ešte prejdem tou chodbou plnou buľavých stonov, úderov a hysterických výkrikov. Tak jednoducho pochopil, že slušnou prácou človek asi naozaj v tejto republike nikam nedôjde, tak jednoducho sa potom stal tak vychýreným mafiánom, že sú o ňom samé legendy dodnes a dal sa k podsvetiu. Z plesnivých múrov padá vmietka, vanie tuberkulóza, kričia tisíce vražd a ja už cítim jej pazúry, ako by som tie vraždy spáchal sám, hoci som nezabil nikoho. A bolo zaujímavé, že už boli 2-3 roky po revolúcii a o ňom už sa rozprávalo, že zabíja za peniaze. Ľudia v Leviciach o ňom rozprávali, že jednoducho Jožo je taký, že on už má na rovaši aspoň 3-4 vraždy a keď ho videli v jeho Mercedese SL s červenými koženými sedačkami, tak každý pomaly ho videl, tak len medzi sebou si šeptom vraveli, však to je ten, čo zabíja ľudí. Bože, spáľ toto semenisko desu a hrôzy, splav ho do vodou,
spáľ ho ohňom, hocičím. Len ja už nepočujem ten strašný vzdych, tupý úder a temné nič. Ono, viete, pripravovať sa také niečo nie je také jednoduché, aj psychického hľadiska, pretože on musí niečo spraviť a musí to spraviť 100%. Dokonca, keby to nespravil 100%, ide jemu o život. Používa niečo, čo môže používať aj ten protivník a dokonca tých protivník častokrát v týchto sférach, o ktorých sa bavíme, nechodili sami. Nosili so sebou teda buď vodičov, alebo nejakých bodyguardov, ochrankárov a podobne. Čiže mohlo hroziť čokoľvek, viete? Čiže ide do niečoho, čo si samozrejme preskúmal. Zvláštnosťou toho rohača bolo, že mu pripisovali aj vraždu Patricie Popelkovej a Antonína Viraga z mája 1996 v Leviciach. To bolo mladé dievča, asi 30-ročný chlap, ktorý bol údajne pasák, to dievča bola jeho frajerka a údajne ona nafotila nejaké fotky, ako chodia nejakí ľudia údajne z SIS za rohačom do Levíc. Nafotila to, začala ho vydierať. Vidí na rýchlosť bohatnutia. Však Jozef Rohač je bohatý, má tam dom ako hrad, tak prečo to nevyužiť? Toto je veľmi zaujímavé, že za túto vraždu, keďže tento človek, ten Virák, aj tá Popelková boli zastrelení v aute, niekde pri Leviciach, bol odsudený reper Marian Šturdík. Ten za celé roky popieral, že by objednávka prišla od Jozefa Rohača. Celý čas to popieral. Všetky médiá viedli informáciu k tomu, že to spravil Rohač. Ja osobne si myslím, že toto asi naozaj nespravil, lebo on, ktorý si zakladal na tej prestíži, že ideme spraviť vraždu, tak jednému dáme vázu, vyletí do luftu, druhému zakopeme bombu pod chodník, vyhodíme ho do luftu. Že on by si nedal rady s nejakým 30-ročným pasákom a jeho 20-ročnou frajerkou. Podľa mňa zrejme by vyleteli do luftu aj on. Určite by si on, taký mafia, neobjednal niekoho, že tu máš 200 000 korún, zabí tam to dievča s tým chlapom. Keď on si poradil s veľkými bosmi, ktorých sa všetci báli, ktorí boli obkolesení ochranku a dal si s nimi rady, tak snad s nejakým chlapcom a dievčaťom by sa neobjednával vraha. Vrchol zločineckej kariéry Jozefa Rohača začala séria bombových útokov. Môžeme sa len domnievať, že mal prsty vo vražde Danišovcov, čo bol šokujúci bombový útok v strede Bratislavy. Rovnaký útok sa odohral na istého Križanoviča, ktorý sa dostal do sporu so Sikorom. A došlo aj k pokusu o bombový útok na Steinhübla, prezývaného Žaluť. Tam všade sa môžeme domnievať, že mohol mať prsty. On si najlepšie vytipuje, kedy to je najvhodnejšie. Zoberte Steinhübla, niekoľko pokusov. Dokonca jeden z nich, keď mu vybuchlo auto, tu nedaleko, pri Dimitrovke, tak tam to spackali tým, že viete, keď už niekto naloží jen takú výbušninu, ktorá Mercedes niekoľko tonážny zdvihne do vzduchu, otočí ho na strechu, otrhne práve predné koleso, lebo tam bola výbušnina, to koleso letí aj s nápravou 105 metrov do diaľky, lebo som robil ohliadku miesta činu, tak viem, koľko to letelo. Ostatné zvršky boli tam rôzne po strechách, na vrátnici a podobne. Takže ten, kto kládol tú výbušninu, neviem, či rozmýšľal, dával to pod práve predné koleso. Ale vodič prichádza zľava, to znamená do ľavých dverí. A tým, keď už videli, že prichádza, odpalili výbušninu, vlastne to auto mu spravilo ochranu, jeho zachránilo. Samozrejme, došlo k zraneniam, ale nie takým, že ho prišiel o život. Jednoducho to auto spravilo veľkú clonu, zachytilo najväčší tlak, najväčší počet tých úlomkov a podobné veci. A v podstate on zachytil len fakt len to minimum, možno tlaková vlna, možno nejaký sem tam kúsoček a tak ďalej. Ale kde sme si istí, lebo tak to hovorí obžaloba, tak je to vražda Juliusa Tóta v Kráľovskom Chlmci, opäť bombou, nastraženou v aute vedľa, stojacej vedľa auta Juliusa Tóta. Tóth bol šéfom miestnej mafie a takto mal doplatiť na to, že sa Černák rozhodol na jeho miesto postaviť Karla Satmáriho. On sa skloňuje pri každej jednej vražde. Keď vybuchol Tuti a Papas, hovorí sa, že tú bombu do vazy dal práve on. Pretože keď jednoducho bola tá schôdzka v Bratislave a rozhodlo sa, že Tuti a Papas pôjdu dole, keďže tam boli vulgárni, ponižili tam Rajchela, Černákovho brata Vlada,
Tak jednoducho Černák povedal vtedy, čo povedal, že ja z Bratislavy neodídem, kým ho nevybavím. Samozrejme odišiel, ale odišiel s tým, že šiel do Levíc. Tam šiel za Rohačom, povedal mu, čo je vo veci. A keďže toto bol naozaj akčný človek, tak ten nepovedal samozrejme, že nie. Ten okamžite zmontoval bombu, prišli tu a vyhodili ich do luftu. Čo sa týka Durana, no jednoducho na ňo bola prvá spackaný prvý pokus vraždy. Keď v podstate zareagoval na tie výstrely, preskočil cez bránu a jedine čo došlo, tak teda odstrelili v podstate neviem už ktorú časť toho chodidla, s tým, že od členka dole musela nastať amputácia. On bol veľmi zdatný zápasník, športovec, veľmi rýchlo prebehla rekonvalescencia, mal tam nejakú náhradu spravenú, veľmi rýchlo sa dal akože do poriadku. A samozrejme nastal iný spôsob života, to znamená, veľmi si dával pozor, zmenil adresu bydliska, spravil si auto na diaľkové štartovanie, to znamená, že nespoliehal sa na nič, vedel, že niekedy to dojde znovu. Takže robil všetko preto, aby to nejak eliminoval, alebo aby sa to nestalo. No a tak sa to stalo teda aj na tej Lietavskej Petržalke, že býval tam nedaleko, na parkovisku odparkoval. Zase títo už neboli hlúpi, vedeli, že to má na diaľkové štartovanie, tak z jeho auto nehali na pokoji, ale tým, že parkoval na parkovisku, tak samozrejme vaše auto stojí niekde a napravo, naľavo, pred, za, môžete postaviť ďalšie auto. Takisto to bolo v tomto prípade. Auto stálo vedľa neho, nevedel, myslel, že to je klasické, však nie len auto, tam stálo aut viacero. Ale stálo tam jedno z aut, ktoré bolo perfektne teda naložené výbušninami, dokonca ešte aj propanbutanovou bombou, myslím tou klasickou, ale veľkou. A keď teda naštartoval na diaľku, videl v pohode, išiel k autu, to znamená, išiel otvárať dvere, chcel nastupovať a vtedy vlastne niekto odpalil to auto vedľa neho, ktoré parkovalo meter a pol od neho a teda tento schytal riadne, čiže jeho to jednoducho roztrhalo, spálilo. Prvé také výpovede si pamätám, že ľudia bezprostredne blízko, čo sa nachádzali a dobehli, tak tvrdili, že on ešte nejakým spôsobom ako keby žil, lebo z neho zostala len troska. Od hlavy v podstate po pás, spodné končatiny a to všetko odišlo. Nedokázal ani oči zavrieť, lebo mu zhoreli viečka a podobné záležitosti, ale proste viem, že svedok sa vyjadroval, že ešte ako keby jednoducho žil. My mali v Bratislave používané strelné zbrane, ktoré nás dosť znepokojovali, pretože boli to samopaly. Naše samopaly, respektíve samopaly ruskej výroby sú veľmi, veľmi intenzívne, sú nekazivé, sú presné, sú výborne sa dajú ovládať, ľahko prenosné, sú s tými sklopnými opierkami a tak ďalej. Neskôr používali teda tie jugoslovanské Agramov 2000, konkrétne na hluba, keď strieľali, tak jeho strieľali s tým Agramovom. Tu zase bol použitý klasický samopal. Rohač to naozaj poňal tak po svojom sebavedomu, to robil absolútne. Jedna vec je, že ho kryli tajné služby, takže preto aj mnohí mali to sebavedomie. Oni jednoducho si to dovoliť mohli, lebo tak, jak aj povedal Holub, on doslova sa vyhla, povedal, že ja keď tu na námestí v Košiciach zastrelím teraz človeka za bieleho dňa, tak príde sviechota a vybaví to tak, že sa nič nestalo. Takisto toho vnímal aj Rohač. Jednoducho oni ho vnímali sviechotu tak, že môžu čo chcú, kedy chcú. A naozaj, keď ešte sa prevalujú informácie, že vozidla Slovenskej informačnej služby tam stáli a dohliadali na to, či to dobre prebehne, no tak oni nemali ani dôvod sa bať. Koho by sa tam bali? Oni sa mohli bať maximálne sami seba navzájom. Dnes vieme už s istotou, a je to dokonca dokumentované aj výpovedou samotného Černáka, že ten najal Jozefa Roháča na zavraždenie východoslovenského bossa Roberta Hluba. Došlo k tomu na trikrát. Bol to až neskutočný hon na tohoto mafiánskeho bossa, ktorý bol veľmi silný a zdal sa byť nesmrteľný. Veď pri prvom útoku v Košiciach zlyhala Roháčovi zbraň. A preto sa rozhodol Hlub pre protiútok. Černák však zohral veľmi zaujímavú intrigu s týmto Robertom Holubom a zlákal ho do hotela Danube v Bratislave, kam prišiel Holub so troma svojimi pobočníkmi, Fabianom, Boženským a Badom. Zasadli v bare Amadeus hotela Danube
a okolo 8 hodiny sa objavil zabijak. Maskovaný Jozef Roháč. Po jeho streľbe zostal na zemi ležať Fabián, mŕtvy a ťažko ranený holub. Božensky ušiel. Touto cestou od letnej terasy po hotelový bar šiel východoslovenský bos holub na mafiánsku popravu. Zranenia, ktoré tam utržil, viedli k jeho neodvratnej smrti pri tretej streľbe. Vždy strieľal Roháč. Videl som klasický bar Amadeus, slušne zariadený, až na to teda, že jednoducho na mieste činu už sa nenachádzal holub, lebo on bol len teda zranený v úvodzovkách, ale veľmi ťažko zranený. Mal, myslím, že 4 strelné poranenia. Bola tam samozrejme krv, boli tam zbytky od rýchlej zdravotnej pomoci, to znamená nejaké inečné striekačky, hadičky, fáč, obvezy a tak ďalej. No a v podstate polícia tam aj zadržiavala vlastne osoby, ktoré sa tam mali akože počas toho byť prítomné. V tomto prípade to bolo špička Podsvetia Slovenska. Bol tam Miky Černák, bol tam Slavo Surový s ním. Myslím, že oni vtedy došli, tvrdili, že z Prahy. Dokonca tam mal Černák nejakú slečnu. Dôvod návštevy Prahy mal byť taký, že slečna je nejaká akože pekná a že boli robiť nejaké umelecké fotografie. Aj nám ukazovali teda, že boli ju nafotiť akože nejaká budúca modelka jedno s druhým. No a čiže títo boli z Banskej Bystrice, holub bol už prevezený viac menej na Kramáre. Ten jeho kolega, ktorý tam bol, Fabián, myslím, že Štefan, tak ten tam ležal mŕtvý. Nakoľko neskôr teda, keď sme sa zisťovali alebo pýtali týchto ľudí, že čo, ako to prebehlo, tak v podstate neskôr to aj opisoval Černák. Presne tak to aj bolo nám opisované, že teda došla osoba, ktorá mala prevesená cez ruku kabát, v druhej ruke zbraň, tu mala pod tým kabátom, potom keď došla do miestnosti, Černák sa mal podľa jeho vyjadrenia postaviť, ešte roztiahnuť ruky, teda dať akoby naznak, že nemá žiadnu zbraň, že nie je ozbrojený. A táto osoba, ten neznámy páchateľ v tom čase, teda vystrelil niekoľko rán smerom na holuba. My, čo sme mali zistené od týchto ľudí, tak Fabián mal vlastne padnúť nie preto, že tento človek, ten páchateľ by bol do neho streľal ako do prvého, ale na to, že ako začala prvá streľba, tak on sa mal zodvihnúť, lebo on bol chrbtom páchateľovi a keď sa zodvihol, prekryl vlastne strelnú tú vzdialenosť medzi strelcom a teda neskôr poškodeným alebo poškodeným holubom. A niektorá z tých ránov mala zasiahnuť a usmrtiť v podstate na mieste. O niekoľko dní došlo k série útokov a protiútokov a končilo to všetko konečnou vraždou Roberta Holuba na Kramároch, na oddelení ARO. Pozorovať na tom bolo, že Jozef Roháč prišiel dokončiť svoju prácu letecky do svojho vtedajšieho pobytu v Prahe. Večer predtým, než vlastne nad ránom Roháč zabil mojho manžela. Ja som sa chcela ukryť a nemala som kam a ma napadlo, že letisko je také bezpečné alebo by mohlo byť pre mňa bezpečné. A tak som aj tam šla do priletovej haly. Som si sadla do takej jednej kaviárne, kde som presne videla na ľudí, ktorí v ten moment vlastne prileteli z Prahy. Strašne veľa ľudí prešlo. Až nakoniec vyšiel, už dnes viem, že Roháč, ale ja som to vtedy nevedela. A na ňo za mojím chrbtom, lebo tam bola taká, bolo vidieť do tej kaviárne, bola presklenená, že kto stojí vonku. Tam boli medzi inými aj ten červený taxík, ktorý na toho pána aj čakal tam. Ja som sedela presne tak, ako sedím teraz tu a Roháč prichádzal smerom ku mne, ako keby išiel, lebo on vlastne tu hneď pri mne, asi možno 2 metre, boli tie dvere, ktorými musel aj vyjsť zvonku. A pozeral sa mi direktne do očí a ja jemu. Takže som
videla vraha môjho manžela. On už keď na takúto akciu vyšiel, presne ako hovoríte, viete, nechcel mať druhú možnosť, alebo väčšinou robil sám trebárs, takže nemal také, že viete, mne to nevidie, bude druhý, tento dokončí, jak sme videli vo filmoch, ktoré boli ešte čierno-biele, hej, že keď boli rôzne atentáty, či aj na amerického prezidenta, že strelcov mohlo byť viac a podobne, takisto tu na. Takže on si to potreboval sám dokončiť, preto bola aj tá kapacita náloži ďaleko vyššia, nepripúšťal nejaký omyl a tak ďalej a chcel byť si istý. Totiž to nepodarená robota aj v tomto smere, čiže vraždenia, znamená pre neho obrovská teraz záťaž, lebo buď to potom sám sa musí odpratať niekam, lebo ten, na koho to je mierené, to veľmi dobre vie, väčšinou vie, kto to objednal, kto to vykonal, to si natypuje, ale aj sa dozvie trebárs. Ale kto to natypoval, teda ten je dôležitý, takže jednoducho on si nemôže také niečo dopustiť. Tu po tretí krát v priebehu dvoch týždňov strieľal roháč na mafiánskeho bossa Roberta Holuba. Ten zraneniam podľahol. Napriek celej sérii vražd, poprvýkrát bol naozaj obvinený z takéto vraždy Jozef Roháč v prípade vraždy Roberta Remiaša. Tu v apríli 1996 sa výbuchom jeho auta skončil život 26-ročného Roberta Remiáša. Výbuch Remiášovho auta mal zariadiť Jozef Roháč. V okamihu, keď bol Roháč obvinený a hrozilo mu zatknutie kvôli vražde Remiáša, záhadne zmizol. Znamená, že musel byť niekým varovaný. Ani len to. Napriek tomu, že sa Roháč pohyboval po troch krajinách susedných, unikal 10 rokov a sám tvrdil, že mu k tomu mala pomôcť aj istá kazeta, ktorá mala obsahovať akési utajené skutočnosti, ktorú mienil odovzdať svojmu VPN-kárskému známemu a vtedajšiemu šéfredaktorovi SME Martinovi Šimečkovi. Spis ako taký, ktorý bol u nás a nachádzali sa v ňom autentické veci, to znamená buď záznamy úradné, či už požiarníkov, zdravotníkov a vôbec zložky, ktoré tam boli použité. A okrem toho, že sa viedli normálne spisy, to znamená tzv. ČVSK, číslo vyšetrovacích spisov, čiže vyšetrovacie spisy, tak viedli sme si aj my operatíva, tzv. Operatívne spisy. To bol nejaký ďalší treťopis, štvrtopis. Ale tam sme mávali skutočne veľmi zaujímavé veci a v podstate tieto veci si pamätám, že cez jedného nadriadeného, ešte pán Sviechota tedy žil, si vyžiadal jednoducho Siska spis. Spis sa vrátil, to už je jedno, či sa vrátil o týždeň, o mesiac, ale viem, že sme zistili, že jednoducho spis bol prekuchaný, veci, ktoré boli autentické, tam chýbali a to boli práve tieto bezprostredné, ktoré ešte nemohli byť ovplyvnené ničím. Lebo viete, keď sa niečo stane a prídu tam tieto zložky, to určite na to nemá ani predseda vlády, ani nikto, aby povedal niekomu tam, tak toto teraz nevidíš, toto nepočuješ, toto tam nenapíšeš. To sa skôr keď tak asi možno, že upratovalo akože potom. Ale u nás určite nie, ale jednoducho tam sa nám stalo, že spis, keď sa vrátil, tak sa tam nenachádzali tieto autentické veci. Jozef Roháč bol známy tým, že mal veľmi dobré zázemie v Maďarskej republike. A neznamená to, že celých 10 rokov sa skrýval v Maďarskej republike, pretože mnohých vražd, za ktoré je dneska súdený, sa dopustil v čase, keď bol vlastne na úteku. A v čase, keď už sa podielal na týchto vraždách, tak mal určitú podporu, či už finančnú, logistickú a inú, v skupine Sikorovcov, a najmä teda u Roberta Lališa alias Kibla. Ja si viem veľmi dobre predstaviť, že maďarská spravodajská služba, alebo dokonca maďarská polícia, nejaké jej špecializované útvary, mohli vyťažovať Roháča k určitým veciam. A vo chvíli, ako už prestal byť pre nich zaujímavý, dali od neho ruky preč
A zrejme aj preto potreboval Roháč nájsť nové útočisko, nový zdroj obživy. A preto preto prijal ponuky Kýbla na to, aby sa podielal v niektorých vraždách, za ktoré je dneska súdený. Po násilnej smrti Miroslava Sikoru, bossa všetkých bossov, prešiel Roháč do služieb nového bossa, veľkobossa, superbossa, Mikuláša Černáka. Na jeho pokyn na trikrát zavraždil Roberta Holuba. No jednoducho on naozaj bol človek, ktorý absolútne sa ničoho nebal, sebavedomý ten Roháč. A Lališ ho mal naozaj za takého svojho zabijackého bossa, keď ho prepustili jedného času z väzby, kúpil mu na privítanie auto, ale ku koncu, taká informácia zaujímavá, ničím neoverená, že údajne sa už schýloval aj koniec Jozefa Roháča, lebo už veľa vedel, pri veľa veciach bol, však od vraždy Tutiho a Papasa, jeden dynič, druhý dynič, kopu iných vražd v maďarskom podsvetí, jednoducho už veľa vedel a už sa ho vraj začali bať. Nie v tom, že by prišiel na políciu a začal rozprávať, čo by rozprával vlastne aj o sebe, ale bali sa, že ak ho tam raz niekde chytia, aby sa z neho nestal kajúcnik a všetkých nás bonzne. A už vraj sa schylovalo k jeho vražde. Nasledovali Eduard Dinič, Robert Dinič, hlavačka Roman Deák. To v spolupráci respektuje napokyn Roberta Lališa, šéfa Sikorovského gangu. Keď je niečo vážne, ani u nás skončili dovolenky. Napríklad, keď 8. maja vybuchol na Zlatých pieskoch Edo Dinič, bol štátny sviatok, ja som sa nachádzal s rodinou mimo a proste boli sme stiahnutí, bola zrušená dovolenka, boli sme stiahnutí do roboty. Roháč nemohol chýbať vo vražednom komande, ktoré výstrelmi z automatických zbraní usmrtilo aj druhého z bratov Diničovcov, Roberta. No, viete, pojem ochrankár, ono, keď zoberieme, teraz hneď, keď navštívime všetkých, ktorí si hovoria ochrankári, tak ani jeden z nich nie je ochrankár. Ani jeden nemá praktiky výcvik. On si myslí, že keď má zo sebou zbraň, respektíve, že má zbrojný pás a že chodí na strelnicu a jednoducho vie trafiť do terča, že to je, alebo zodvihne činku na 140 kg naloženými, že to je ochrankár. Nie je to ochrankár. Ochrankár môže byť jednoducho úplne nízky, malý, šťuchlý človek, ktorý vie perfektne reagovať, číta prostredie, číta pohyby a tak ďalej. Jemu sa môže nepáčiť už aj to ticho, keď tam bude aj jedno s druhým. To je proste, to je výcvik. Ale henty to si, viete, len hovorili. Čiže to boli len persony, ktoré chodili s tým dotyčným ako na nejakú prezentáciu, že nejde sám, alebo dajte im pokoj, alebo neviem čo. Alebo teda, že ide s ním nejaká korba, že nič sa nebude diať, niečo fyzické. Čo sa týka takýchto už ale strelných zbraní, viete, čím väčšie, jak sa hovorí, meso, tým lepšie sa to trafí. Tu dostihla Romana Deáka násilná smrť. A opäť strieľal aj Jozef Roháč. Po sebe Jozef Roháč, môžem povedať, že bol známy recidivista už z predrevolučného obdobia. Samozrejme, veľkú časť života strávil práve vo výkone trestu odňatia slobody a aj po porevolučnom období a následne v 90. rokoch mal už výrazné skúsenosti s páchaním kriminálnej činnosti. Podľa informácií, ktorými sme disponovali, tak Jozef Roháč bol osoba, ktorý sa nechal najímať viacerými zločineckými skupinami na vykonávanie práve vrážd a fyzických likvidácií. Hovorilo sa, že bol taký vlk samotár, čo mu samozrejme práve zabezpečoval aj to, že ho málo kto mohol nejakým spôsobom ohroziť v takom prípade, že by mohol poskytnúť informácie o trestnej činnosti. Ale samozrejme máme zadokumentované prípady, v ktorých vystupuje ako aj člen vraždiaceho komanda iných skupín.
No tam sa podľa mňa nemalo čo podariť. To bolo evidentne výstraha. To podľa nás bola výstraha. To akože to nebol nejaký pokus na vraždu. Nám to jednoducho vychádzalo z toho, čo sa tam udialo, čo tam bolo použité ako množstvo a tak ďalej. Tak jednoducho my sme k tomu, brali sme to ako výstrahu. Pre neho to mala byť výstraha. Tak keď vypadne niekde nejaká omietka a tak ďalej, ja jedno s druhým, hej, však ono zase ten výbuch nebol taký celkom jednoduchý, ale zase, viete, ono tam musí byť iná šleha a musia iné veci lietať. Tlaková vlna by vás zabila až pri neviem akej detonácii, aj tá by vás musela zodvihnúť zo zeme a niekde prasknúť a podobné veci. Tam skôr vraždia jednoducho, veď zoberte granáty alebo dneska, čo používajú títo ľudia v dnešnom svete, hej, že po domácky vyrobené, buďte klince, črepiny jedno s druhým. A tu nič také nebolo, takže jednoducho to bola, podľa nás vám hovorím ja, že to bola výstraha. Lebo keby bol niekto chcel, tak určite tam padne. Krvavú stopu zanechal Roháč aj v Maďarsku. To už bol na úteku. Najhorším bol bombový útok v ulici Aranikés v júli 1998. Pôvodne bomba bola určená pre istého Tamáša Boroša, prezývaného Obor, ktorý bol mafiánsky boss, ale začal spolupracovať s políciou. Hrozilo, že prezradí mnohé o veľkých kšeftoch, čo sa týkala nafty a ľahkých vykurovacích olejov, pravdepodobne kšeftoch, do ktorých boli zapletení aj vysokí politickí a policajní funkcionári v Maďarsku. O Roháčovi sa hovorilo, že, ako sa to u takýchto zabijakov stáva, mal svoje fetiše. Tým fetišom bola čiapka. Vraj si na každú akciu kúpil novú čapicu a v tej čapici vykonal ten čin. Potom si ju odložil. Neskôr v jeho gíčovitej vile v Leviciach sa našla presklená vitrína a v nej 29 rôznych takýchto čapic. Čo je ale najkurióznejšie je, že pri vražde mediálneho magnáta Feňa tú čapicu mal vrah zahodiť na úteku. Takisto ako plášť a vraždiacu zbraň. A bolo by veľmi kuriózne, ak by na základe toho v tejto čapici, ktorú jedinú si nenechal, Roháč, sa našiel vlas a ten vlas patril jemu. A tak sa aj stalo. Aj Roháč bol človek, ktorý vraždil na objednávku a nerobil to len kvôli peniazom, lebo tých on mal pomerne dosť. Ale Roháč podľa mňa považoval vraždenie, premyslené vraždenie za svojím spôsobom za intelektuálne cvičenie. Lebo už samozrejme, akože proste tá vražda, ten samotný výkon tohoto skutku, spáchanie tohoto skutku, to už je mechanická záležitosť. Ale tá celá príprava, to sledovanie, vystavenie toho objektu a potom plánovanie úniku, hej? Lebo to je vlastne, každá vražda má nejaký taký svoj cyklus, hej? To je príprava, zadovažovanie zbraní, sledovanie objektu, samotná vražda, únik a maskovanie stôp, to znamená, že zase tie zbranie, ktoré sme použili, niekde zahodíme alebo ich niekde schováme, hej? A tento cyklus, podľa mňa to bolo to, čo najviac vzrušovalo tak Roháča a myslím si, že aj Havašiho. Že to pre nich bola svojím spôsobom hra. Roháč bol podľa mojej mienky chladnokrvný profesionál, ktorému z určitých mne neznámych dôvodov robilo dobre, že pociťuje prevahu nad objektom svojho útoku. Keď dostal úlohu, že tohto človeka treba zavraždiť a bude za to nejaká odmena, tak to považoval za, jak som to už naznačil, intelektuálne cvičenie a výzvu. Náhoda je v kriminalistike veľmi dôležitý faktor a určite ja teraz ešte vysvetlím, že tie, bez toho, že by som teraz hovoril o všetkých formách pátrania, ale jedným zo základných druhov alebo formou pátrania je pátrania v informačných systémoch. Slovenská republika má vlastný informačný systém, v ktorom sú teda zhromaždené údaje o všetkých hľadaných, ale aj nezvestných osobách a o iných objektoch pátrania.
A takéto informačné systémy samozrejme má Európa, Schengenský informačný systém, ale existujú aj celosvetové informačné systémy, ktoré má treba z Interpol. A to by sa dalo potom nejakým spôsobom pripodobniť, povedzme, k rybačke pomocou siete, že existuje tu určitá sieť, v tomto prípade počítačová, a faktor náhody, tak ako pri rybačke, je aj tu dôležitý, že jednoducho ten človek môže sa ocitnúť v situácii, že je kontrolovaný policajtom. Môže to byť banálny dopravný priestupok, alebo vôbec to nemusí byť ani v súvislosti s nejakým jeho protiprávnym konaním. Proste ho niekde kontroluje policajná hliadka. A štandardný postup je, že keď kontrolujete osobu, je totožnosť, tak si to preverujete aj v spátracích systémoch policajných. A tu sa vám môže, takisto ako v prípade treba z možno tej mestskej polície alebo dopravnej hliadky, ktorá meria rýchlosť, chcete riešiť prekročenie rýchlosti a zistíte teraz podľa dokladov, že tá osoba je v pátraní a už to naberá úplne inú rovinu. Takže náhoda samozrejme pomáha a je pre nás častokrát prínosom. Po 10 rokoch na úteku bol dolapený nakoniec čírou náhodou. Hliadka mestskej polície v Prahe ho kontrolovala pri zlom parkovaní a nás zistilo, že má falošný vodičský preukaz. Ak je človek, povedzme, dlhodobo v pátraní, tak asi počasie stráti nejakú prirodzenú ostražitosť a možno si začne viacej dovolovať, veď sa nič nedeje, asi už sa na to možno zabudlo, tak si môžem dovoliť troška viacej vystupovať na verejnosti. Takže toto sú všetko faktory, ktoré hrajú potom proti tým páchateľom a s ktorými my samozrejme počítame, lebo okrem tej náhody, tak sa stále spoliehame na to, že každý raz spraví nejakú chybu. Na rozdiel od tých televíznych seriálov vlastne naozaj po získaní tej konkrétnej informácie ešte mnohokrát prechádza naozaj dlhý čas a vlastne k tomu pristúpeniu samotného zákroku prechádza množstvo operatívnej práce. Potvrdiť to, že tá konkrétna osoba bude priamo v čase toho zásahu, ktorý trvá niekoľko desiatok sekúnd, sa bude nachádzať na konkrétnom mieste, na tých pár metroch štvorcových, vlastne, kde vlastne ten zásah prebehne, tak vlastne potvrdenie tejto informácie naozaj je mnohokrát dlhodobý a logisticky náročný proces. Často v týchto prípadoch sa využívajú ďalšie inštitúty v boji proti organizovanému zločinu, a to sú spoločné vyšetrovacie týmy, kde vytvorí sa na základe dohody, ktorá je podpísaná generálnym prokurátorom po predchádzajúcom prerokovaní s ministrom spravodlivosti, dohoda o vytvorení spoločného vyšetrovacieho týmu, kde sú prokurátori, vyšetrovatelia. Výhoda tohto týmu je tá, že tie osoby sa môžu neformálne zúčastňovať na úkonoch v jednotlivých štátoch, členoch tejto dohody. Výmena informácií je absolútne neformálna, čiže oveľa rýchlejšie, kvalitnejšie sa vykonávajú úkony na viacerých územiach štátov aj súčasne. Aj tá výmena informácií je neformálna a je oveľa rýchlejšia. Čiže myslím si, že spoločné vyšetrovacie týmy, to je, by som povedal, z hľadiska medzinárodnoprávnej spolupráce základný spôsob alebo základná forma spolupráce v boji proti organizovanému zločinu. On nikdy nebol človek, ktorý by mal strach, trému alebo niečo. Tak sa bavím, on sa smial. On, k nemu sa to do uši dostalo, že o ňom hovoria, že to je ten, čo zabíja ľudí a má luxusný Mercedes. On sa na tom smial. On sa zasmial, mávol rukou a bral to tak, že čo, však nech si myslia. Však to nie je pravda, on to tak vždycky, lebo on je naozaj človek, ktorý zatlká do poslednej chvíle, však dodnes sa nepriznal, tak ako aj prehlásil, že zo mňa kajúcnik nikdy nebude. Jozef Roháč je podozrievaný z približne 30 nájomných vražd. A tak sa dostal Jozef Roháč do rúk vyšetrovateľov, najmä v Maďarsku, ktorí o neho javili záujem, a potom na Slovensku. Na Slovensku ten záujem veľký nebol, kým bol pri moci Vladimír Mečiar. Časy sa menia a Jozef Roháč bol odsúdený súbežne v Maďarsku aj na Slovensku na doživotie. Jozef Roháč je podozrivý z nájomných vražd v prípadoch vražda Roberta Remiáša v apríli 1996, vražda Juliusa Tóta v máji 1997, vražda Roberta Holuba v septembri 1997. Obžalovaný bol z členstva zločineckej skupine Sikorovci a čeli obžalobe z vražd Eduarda Diniča, Roberta Diniča, jeho ochrankára, Dalera Hlavačku a Romana Dejáka.
Okrem toho čelil obvineniam z viacerých nájomných vražd mafiánskeho typu v Maďarsku, z ktorých najhoršou bol bombový útok na maďarského mafiánskeho bossa Jozefa Károly Boroša, prezývaného Obor, v ulici Aranikés v júli 1998 s následkom smrti nielen cielenej osoby, ale aj troch náhodných mŕtvych a 24 zranených, zväčša zahraničných turistov. Jozef Roháč bol odsúdený súbežne na Slovensku aj v Maďarsku na trest doživotného väzenia. Oba rozsudky čakajú na potvrdenie vyššími súdmi. Zločinecká činnosť Jozefa Roháča bola odhalená, zdokumentovaná a súdená po 17 rokoch.